Dámy a páni, vás zdravím. Inak povedané, ale čau. Ľudia, ale čau sa má používať pri odzdravení, okej? Okay? Niekto ti povie nazdar a ty povieš, ale čau, ja som to nečakal. No, vítam vás tu slovenský PewDiePie, keďže niektorí z vás vedia, že spolu s Naflexom a Young T-Team vyšla pieseň, ktorá je už prvá v trendoch niekoľký deň, tak niekto vytvoril mapu na hre Beat Saber. Beat Saber je hra, opravte ma, ak sa milím, ale je to česká alebo slovenská hra, na virtuálnej realite, kde krajate také kocky do rytmu hudby. Dáme si jednu testovaciu mapu, aby som to video natiahol. Dobre, toto vyzerá, že sú priamo od developera, tak si to dajme. Chápame sa, hej? Si, ale toto je dobrá mapa! Ježiš! Ok, tieto sa im budú za rytmu, to je celkom nepríjemné. Oj, shit! OK, čiže sa chápame, dobre? Takže ideme do menu. Wannabe, iba expert! Hovorí mi, láska, ty si najlepší! Včera level 1 kruk. OK, ideme na to. Dúfam, že to nebude také ťažké, lebo je to expert. Oh shit! Aha, OK. Posledný track zarobil viac ako má Andrej Babiš. To pičič, kokr. Čo sa deje? Hovorí mi, láska, ty si najlepší! Tu ich horí, nechodím do roboty! Na level 1 krúb, poďme táto pobehu! Boss, tak kľúb! Žerem kešu ako cash, lovím bitches ako ash. Mám na krku žur, ja mi papež! Kingpin, včeraj robíš biznis, nové pimpin, snepe, ty si bimpi! Zem ma boské, boskajte ma na rici, som kálom zeme, krisi, niko, čo sa nie? Ja som si wannabe se? Nejde to do rytmu, to mám do zmetie! Všetci sú wannabe my, aj! A? My sme originál, vy ste len kinoryba! Vieš, ako sa to brat hovorí, a? Vieš, ako sa to brat hovorí, a? Oči pustá nedeli! Po kurbu sa nedeli, so mnou na flex ty ty! Kdyby jakajú mi, vrti polky la gumbi! Jebem vaš tej pumeli! Kúpej, kde hore sme my! Kilo Mary, hua, nisa, četí sme jak koťa my! Ej! Tam, kde sme my, to je to! Ej! Ty kokos! Miluje svoju mamou ťa, ja disujem, som hore, lebo fertujem, čo starý nezastavujem. Na rok to sa idem, moje tak sa ti chápim do roty. Že pre ľudí som ten najlepší! Wannabe flex! Všetci sú wannabe se? Wannabe hype, wannabe fame. Všetci sú wannabe to čo bolo, kámo? What the fuck is going on? Toto sa nedalo, kámo. O čo ide? Cením hoci koho, kto urobil túto mapu, ale nesedí úplne do rytmu. Hej, pokiaľ viem, tak keď si ju dáme, že toto, si môžeme dať rýchlejšie. Neviem, či sa nedogrcam. Poď. Oh shit. Vylie sa. Andrej Babiš, jak to robí, my sme lepší ako ty. Podľa hovorí, že láska, ty si najlepší. Sú i hory, nechodím do roboty. Včera level 1 krúb, počujú na to od druhú. Dneska level 9 boss. Stop it. Get some help. Utopi. Robíš biznis. Pim. Si vidi. Skáti ma na ríci. Ja mám dneska greasy. Wannabe fame. Milujem som tady, lebo tu jem, som tady nezastavujem.
To čo bola? Okay. Ako môžete vidieť? It's also a great exercise move. Ten typka, čo robil túto mapu, len by mohla trošku viacej sedieť do rytmu, neviem kvôli čomu sa toto stalo. Ale každopádne mega. Nečakal som, že niekto niečo také spraví. Bežte podporiť song dole do popisu, je prvý v trendoch, ale chceme ho tam držať čo najdlhšie, nie? Takisto vám nechám túto songu, kto si ju chce stiahnuť do Beatsaberu dole v popise, je tam link na stiahnutie. Ešte raz veľká vďaka typkovi, že toto vôbec spravil. A nezabudnite dať odber na Duklok Plus, pretože tam hrávame aj takéto VR-kové hry. Takže ja sa s vami lúčim pre dnešné videjko, ale čau.